Moura hotel. Takže tu spíme. Tu noc v horách. No, Vedem v to, my sme tu v Borovci na 1350 metrov a zajtra je cieľ 2925 metre. Tak je. Mufala. Ideme na Mufalu. Dobre, toto je veľa. To je? To je taký rozpadnutý. Čo som si pukol? Nie. Mamka, si podľa. Toto je Bulharsko, hej? Bankomat a rovno parádny klub. To sú 21 až 3:00. Že huro, všetko pozavíráno, ale... A predtým sa ešte napiješ, fajne, sa osviežiš. Parazina. Což, čo povinu? Ó, aká svinka, ideme si ju dať. Mamke, dám takú svinku. Dobrá svinka. Dobrá svinka. Ski and snowboard school. Takí bikeris. Značky. Ďalšie podniky. Ďalší hotelis. Tu máš tiež požičovňu bicyklov, ale koľko tu pýtajú. Ja som sa ísť povoziť párku na nich. Pozri na mňa. A poď tam budem medvedom. Aký tam čo ono bude niečo rozprávané, mu nič nebudeme rozumieť. Perché siamo tam dove teorema un po' più forte dall'altra. Perché è un po' di Teraz mám tu parko. Až mám tu. Obrať. Ježiš, za tým chlapom teraz on ich kopuje jak... Kope do nich? No tak ide bera ovcu a kopuje ich. Pretože čo skúšame dneska? Takže ja som tam láskal dvajaca. A povedz, Osko, čo skúša? Toto je destiláty. Vínko a... Nie vínko, to je rakia. To je palenka. A takže ja vám chcem povedať, že ja som tam si so vajačikom som láskal, vajačíka. Houb má už tak kufol do ukazováka. Aj som ho hodkol za hlavu, aj tu tak. Ideme si spali komu testovať aký, voňaj. Dobre, voňa. Dobre, zdravie mám. Jak chutí rakia? Výborne, mamka, daj si žalúdek, výborne. Nakameruj mačičku. Tam je dole. Mačička. To nebude grabalo. Už taká mačka vy. un camion și asta este de fapt tam bine, dacă vrei poți să faci
Aj dievča, pozri, vidíš bicykl. Ani nedržia. Santa Cruz. Ani Moje nedržia. bicykl. To mám zase parkuje na banku, si zavesia, tu nám visí na tom bicyklu, vidíš? Santa Cruz. Палка. Ку-ку. Trošku zanako. Paráda, mamka. Paráda, mamka. Ahoj. Trocha sa tiež bojíš? A čoho? Výšky a jak ideme. A čo máme pred sebou, jakú cestu? Fajne pokropuje. Marko, dobrá vodička. Aj to je basen. A ryby tam neplávajú? Neplávajú tam ryby? Aj tam, aj tu. No, voda by rýchla. Gran Barcom. Oči, by sa zabilo, lebo by pripolovali, tam by spadla. No poď, Paulino. Počkej, ešte sa vinem zaprosím, papa. Bože, jak to fontána podobná. Aha, tu. To je Zuzanu. Aha, tu. Aha. Ale tu je nawet jak wygrać. Chcem vyuštiť? No, už budeš vedieť, jak máš uštiť. No na pamiatku dáš do toho, do toho svojho kufrika, že jak si sa dostal k tomu. A toto si hovorili na Belovare, kde ideme s babkou a do babky to snažím, bo babka nevie uštiť. Hej? Počkaj, budeš vedieť. Kamerami je to schodowane, hej? Už nie będzie widno, ale to strasznie. Športové ihrisko v tráve. Ale to je späté s prírodou. Čo ty chceš? Všetko je príroda. Nekoša. Na co do Košic. Takže ideme po lese a všade sú svetielka, ktoré zatiaľ nesvietia. Ale żeby to nie zapomnij, to odsunięli. Mhm. Z turistiky rovno vidieš hotely. Tu náš hotel ako bazénu. Akože ja tomu nechápem. Čo? Ale Vidíš? ja tomu nechápem. Dobre, nie, Pavino? Akože... Rovno vidíš do hotelíka svojho. Toto tu svieti, hej. Jeden, druhý, tretí psík už čaká.